v mene Svätej a nerozdielnej Trojice, Otca i Syna i Ducha Svätého. Ja, Gejza Veľký, predtým vojvoda Uhrov, potom však z Božej milosti kráľ, syn kráľa Bela, spoznajúc, že majetky tohto sveta sú dočasné, nebeské sú ale trvalé, túžiaci z veľkej lásky postaviť kostol k chvále Božej, Panne Márii a svätému Benediktovi, najzbožnejšiemu otcovi a vojvodovi mníchov, tu z Božej priazne zriaďujem kláštor. Takto začínajú v preklade prvé vety zakladajúcej listiny svätobenediktského opáctva, pochádzajúcej z roku 1075. K tejto dnešnej perle Pohronia v mieste zvanom Slovenská brána pribudla obec Hronský Beňadyk. Televízia Panoráma ju navštívila roku 2005, keď si pripomínala 930. výročie trvania. Z ostrihy filmových záznamov z vtedajších osláv sme vzhľadom k ich rozsahu pripravili do vysielania dnes, ako aj o týždeň. Takémuto širokému okruhu rodákov, ktorí prijali naše pozvanie a ktorým to zdravotný stav dovolil, aby sa opäť stretli v rodnej obci. Ani jeden deň, ani hodina, ani žiadny okamih. Čas neúprosne odkrajuje a píše dejiny. Že vraj čas nemá čas, uteká. Verím, že dnešné popoludnie vám prostredníctvom programu, ktorý sme pre vás pripravili, prinesie okamihy pohody aj zahrst spomienok na mladosť. Áno, každý si rád zaspomína na to, čo sa stratilo v pavúčine času. Dnes pri pohľade na vás vidím milé, pôvabné dámy, okrášené šedinami a dôstojných starších pánov, uvedomujúcich si, že výhodou zrelého veku je možnosť byť sám sebou. Prajem vám, aby vám prišiel dlho očakávaný list. Nech ten, koho máte rady, sa uzdraví, nech sa každé nedorozumenie vysvetlí. Prajem vám, aby vám život priniesol do cesty také všetné radosti, nech každý deň ukáže niečo krásne. Kvitnúci kvet, statočného človeka, dobrý skutok, aby ste zo života mali radosť. Prajem vám, aby ste si dnešné neopakovateľné chvíle vychutnali a cítili sa v kruhu svojich rovesníkov čo najpríjemnejšie, aby ste prežili krásne popoludnie k spokojnosti vašich srdc. Ešte raz vám prajem príjemný pobyt vo vašej rodnej obci. Cítite sa tu naozaj ako doma. Menujem sa Ján Valo, rodák tutohľa Stekovských Nemiec, istý čas bývajúci v Psiaroch, ktorého osud života odvial do šale, odkiaľ sa stále, ako spomienka, vraciam sem, domov, do svojho rodného kraja, do rodného kraja mojich rodičov a mojich predkov. Aj keď ťa osud žitia odvial,
a zmenil rodochodník na svoju hruď. Vždy ťa príjme tvoj hronský Benedik. Pri výročí 930. to známe a zo srdca prajné vivat kreska Florian. Chvíľke spomínania na naše dávne tajomstvá, ktoré ukrývame pred zrakom všetkých v 13. komnate našej duši, obráťme list a započujme sa do krásnych melódií, ktoré nám zaspieva Jarko Hudec, a nechajme sa nimi unášať. Ária z opery Nápoj lásky od Kajetana Donizetti. Zelené hory, hory.
čas nám treba načrieť do starých dopukaných truhlíc, pohľadkať veci minulé, pritisnúť k srdcu staré zažltnuté čipky. Moje milé srdiečko, vezmi aj na Janíčko, ty moje zlato, sadni si ku mne, čo to vezieš, Janíčko? Moje milé srdiečko, čo to vezieš, Janíčko? Ty moje zlato, čerešne, daj mi jednu, Janíčko. Moje milé srdiečko, daj mi jednu, Janíčko. Ty moje zlato, vezmi si všetky, tra-la-la-la-la-la-la. Všetky som mi dostala, tra-la-la-la-la-la-la-la. Všetky sú moje. Čerešničky, čerešničky, čerešne, všetky sa mi rozsypali po ceste. Kto vás nájde, nech vás pozbiera, ja som mala včera večer frajera. Bol to frajer malovaný jak rúža, toho som si vyvolila za muža. Ani som mu robiť nedala, iba som ho rúžou, rúžou volala. Aké je to pekné pri sobáši, keď vienok zelený hlávku krášli. Nik nevyráta, kto ako, kto s kým mal predurčené. Raz to bolo susedstvo rolí, raz majetok, raz vôľa rodičov, často krutá, raz náhoda, raz húcný cit. Pán Boh, daj aj vám. Príjmite tento malý darčok
Doniesli sme vám tento malý dárček, aby ste ho ďačne od nás prijali. Jaj, ďačne, kmotrička, ďačne a vás ešte ďačnejší. Aj čo si len robíte takú trápenie, starosť na hlavu, ale čantvo, požičantvo, vrátite. Jaj, kmotra moja, ale keď si máš len jednu a ja päť. Ale neboj sa, postaráme veď toto, sa. Veď toto, no. Jaj, kmotrím, zober mi toho. Jaj, ale... Taký je pekný bujak. Dobre, jaj, kmotra moja. Pár roky som ho chovala. Pozerá ako jastra. Poliovky do mňa. Jaj, kmotrím, do krošní daj. Dá, moja, no. Dá. Darím bez aby si ho nezahúbem. Ale ako by bol, no. Aký je pekný, kohúčik, jarabí, no. Taký je pekný bujak. Dobrej polievky kmotra a mladým podelíme s neho mesko, mladým dáme plúca, aby hláska bola horúca. Svetobeňadické opáctvo a obec Hronský Beňadyk vznikli na oddávna významnej križovatke ciest z Podunajskej nížiny a z Nitry, smerujúcich do stredoslovenských banských miest. Osada vznikla už po založení kláštora, ale prvá písomná zmienka o nej pochádza z roku 1209. Od roku 1366 začala používať meno Svätý Beňadyk. Neskôr sa z obce stalo zemepánske mestečko s trhovými a jarmočnými výsadami. Jeho obyvatelia sa zaoberali najmä roľníctvom, vinohradníctvom, ovocinárstvom a bežnými remeslami. Rozvoj mestečka pribrzdili turecké vojny. Turci obec v roku 1559 úplne vypálili a spustošili. Obyvateľstvo ešte viac zdecimoval mor z roku 1714. Potom sa obec ale znovu zmohla. V roku 1800 mala okolo 60 remeselníkov. Prevažovali súkenníci, čižmári, krajčíri a murári. Už v roku 1828 žilo v obci 1115 obyvateľov. V novodobých dejinách tam bola baňa na kamenné uhlie, kameňolom, likérka, píla, valcový mlyn. Po druhej svetovej vojne vzniklo jednotné roľnícke družstvo, ktoré pri obci zriadilo farmy, hydinársku a dobytkársku. Existovali výrobne ľahkých stavebných hmôt, hromozvodov a vinárske závody. Na námestí bolo vybudované nákupné stredisko s reštauráciou, zdravotné stredisko, pošta, kultúrny dom. Najvzácnejšou pamiatkou Hronského Beňadyka je kláštorný komplex, ktorému dominuje architektonický skvost pohronia, súčasná bazilika minor svätého Benedikta Opáta. Kláštor bol vybudovaný na základoch románskych stavieb v 14. storočí. Súčasnú podobu dostal po úpravách, po požiari na konci 19. storočia. Kláštor je stále živým miestom konania pútí, pravidelných bohoslúžieb, modlitieb, táborov a duchovných cvičení. Prvou akciou osláv bolo v piatok 1. júla 2005 popoludní stretnutie seniorov, rodákov obce. Čakal ich bohatý kultúrny program, v ktorom sa predstavili domáca folklórna skupina, deti z materskej školy a základnej školy, s hovoreným slovom Anna Valkovičová, Ján Valo, starosta Stanislav Lopúch, Anna Ciglianová, so spevom rodák Ernest Hudec, so svojimi prácami známy rezbár Vincent Havran. Celé podujatie dostalo názov Dni panovníka Rastislava a jeho múdreho rozhodnutia a oslavy 930. výročia vzniku obce Hronský Svätý Beňadyk. Organizovali ich obec Hronský Beňadyk, miestne organizácie, Spoločnosť pre zachovanie tradícií a Jednota slovenskej mládeže. Boli rozvrhnuté do 5 dní.
Ďalšie akcie vám priblížime v nasledujúcej relácii o týždeň.